To sa mi páči. Toto je perfektné. Toto? Toto. To keď ráno budeš periny. Čo budem? Vyhadzovať z okna. Tak sa mám prezliekať? Tak to budeš mať. Aha. Toto je dobré, toto je aspoň také. Keď tebe sa nič nepáči, ja to vidím. Ty si taká moc. Ale mne sa páči všetko. Hej? No. A takáto sukňa? Takáto by sa ti k tomu nehodila? Vieš čo? Tieto sukne mi pripomínajú hrozne. Čo? Taká nejaká ruština, toto ne. Tak ti dám angličtinárskú sukňu, keď sa ti nič. A tento kabát, tento. Ten sa ti? Ten sa mi. No. A prečo nám to ona doniesla? Ona má veľa vecí a má veľa peňazí. Stále si niečo nové kupuje. Ona to mala na povale. Ja moc tomu neverím, ale Čomu neveríš? tak iba. A tento budeš nosiť? Tak ja to budem nosiť. To by si mohla. Tak budem. Ale ja by som chcela povedať, že tebe by sa hodilo skôr niečo také, tuto s takým volánom, aby si mohla tak, čo ja viem, ale aj toto je celkom dobré. Čo? Na čo volány? Čo to tu? Čo? Dobre, jak je. Nechceš volány? Nechcem volány. Vieš, ale aby si zase nezobrala všetkým tie šaty. Aby si, lebo aj druhý si chcú vybrať. Ty si nejaká moc náročná, ty si strašná kráľa. Ale ty mi to tu nanúcuješ. Ja ti nič nenanúcujem, ale ty si nejako moc vyberá. Ale ja si nevyberám, ja iba nechcem. A druhý dostane to, čo ty nechceš. Zoberaj si vždy to najlepšie. A gombiky tam si prišieš sama? Veď si prišijeme, dobre. A vieš si prišiť? Viem si prišiť gombík. Určite? Áno, určite. A máš ihlu a niť? Máš? Mám. Nemáš. Mám. Nemáš. Mám. Nemáš. Mám, Ježiš, mám ihlu a niť. Mám jednu ihlu, aspoň mám ešte. Tu, čo som ti dala, tu máš? Hej, tu. No to je také pekné, že nemusíš mať ani gombiky. Takéto veci. Veď čo to máme nosiť my pokomuž? Čo sme? Tak nemáš... Zoberieš všetko. My máme peniaze, tak musíme. Nemáme. Veď je to pekné, aj ten tvoj golierik, to na nič sa